Bože! Ciprián, čo sa stalo? Upokoj sa, povedz mi, čo sa stalo! Videla si, čo sa stalo? Boli sme sa vycikať, ale on potom začal kričať, ja neviem prečo. Boli ste tu sami? Luisa čaká na chodbe a všetci ostatní už odišli. Zavolajte záchranku! Tak. Dobrý, máme tu nehodu z... Vydrž, kamoš, všetko bude v poriadku. No, nehoda z... Nehodu s pišulákom. S piestíkom. S pipíkom, rozumiete? Lenca, pozeraj na mňa. Pozeraj sa na mňa. Jednému z našich šiakov sa do zipsu zasekol penis. Urýchlene príďte, pretože... Spolu to zvládneme, dobre? Budem ťa viesť. Zlboko sa nadýchni. Budeme počítať do 10. Keď skončíme, bude po všetkom. Zabolí to. Ale iba kratučko. OK? Len zapozeraj na mňa. 1, 2, 3, 4. Už je dobrá, už je dobrá, už je dobrá. Môj zlatý. Ty vieš naozaj zachovať chladnú hlavu? Pomáhať a chrániť? Máš to v krvi. No, klobúk dole.